Takže tu nám máte možno vidieť kolegu Janka Murárika z Vodomestskej polície so svojím zverencom Zenom. Toto je chôdza bez vodítka popri nohe. Máte zastavenie psíka za pochodu, kedy to sa využíva bežne, keď psovci potrebujú niečo preveriť, tak zastaví psíka a potom prípadne si ho privolá podľa potreby. Ako máte možnosť vidieť, Den stále vrti chvostom, znamená, že túto robotu nerobí za trest, ale ho baví. Takže to je tá najlepšia možnosť u akéhokoľvek služobného psíka, či už je to policajný, drogový, či už je to záchranársky psík, slepecký, pokiaľ ho robota baví, tak máte, alebo ináč to poviem, veľmi sa zvyšuje možnosť úspechu pri danej činnosti, na ktorú je trénovaný. Jak sa vám to páči, kľudne môžete tlieskať. Toho potlesku sa do nič zmestí. Ďakujem kolegovi a jeho štvornovému zverencovi. No a ako som povedal,